Máš minútku? Zamestnávateľ dostal sankciu 33 000 eur za smrteľný pracovný úraz, kde bola určená príčina jeho vzniku ako zlá organizácia práce. A trocha tomu nerozumiem, lebo poznám tú prevádzku, viem, že je to nové, je to dobre usporiadané, že ako k tomu mohlo dojsť k tej zlej organizácii práce. Tento prípad poznám aj ja, poznám túto spoločnosť. Presne ako hovoríš, moderná hala, nové stroje, vyznačené komunikácie, všetko sa zdá na prvý pohľad tip-top. Okamihu pracovného úrazu sa stalo to, že stoly, na ktorých boli uložené plechové profily, bolo ich trošku viacej okolo seba a zamestnanec, ktorý chcel ísť na svoje zváracké pracovisko, v tom čase mal zablokovanú cestu, komunikáciu. A vyhodnotil to tak, že najlepšie bude, keď tie stoly podlezie a dostane sa na svoje pracovisko. Stalo sa to, že ako stával, tak sa porezal sa tak, že vykrvácal a zomrel. Inšpektori práce toto vyhodnotili ako zlú organizáciu práce, to znamená nedostatok v príčinnej súvislosti na strane zamestnávateľa. OK, tak už tomu chápem.